Tomáš! Ste to vy? Dobrý. Dobrý. Pán doktor, a čo vy tu u nás v týchto končinách? Tak bol som tu pozrieť jednu pacientku. Aha. Pani je už staršia, tak som mi slúbil, že sa prídem pozrieť osobne. Myslíte pani Halíkovú? Tá má takého malého čokla. No, áno, áno, presne tu. Hej. To je ratlík. Aha. A milý psík. Hej, hej. Aj pani Halíková je milá. Počujte, Tomáš. Však my nemusíme mať pred sebou nejaký ostých. Veď milujeme tú istú ženu. Máte pravdu. My by sme v podstate mali byť priatelia. No. Teda, ak vám to neprekáže. Tak mi na ňu dávajte dobrý pozor. Spoľahnite sa, budem. Linda, ona je trochu tvrdohlavá, nevypočítateľná, ale má dobré srdce. No, ja si s tou je nevypočítateľnosťou občas neviem dať rady. Čo? Niečo na vás skúša? No, tak keby som vedel. Tak najprv strašne túžila po bábetku a teraz sa vykrúca a tvári sa, ako by jej o to ani nešlo. Mm-hmm. Niekedy mám pocit, ako keby mi nehovorila úplnú pravdu a tajila, čo cíti. Typická Linda. Krúti sa, motká, ale nakoniec vám povie, čo od vás chce. Len musíte chvíľu počkať. Vždy bola taká. Kým sa s niečím zverila, dokázala aj mesiac chodiť ako bez duše. No, tak pevne verím, že tentokrát to nebude trvať až mesiac. Ale nerobte si z toho ťažkú hlavu. Linda má síce komplikovanú povahu, ale vás miluje. A buďte si istí, že vás nesklame. Tak, buďte trpezliví. Tak na vás dosť dlho čakala. Až sa dočkala. Ja idem tade. Pekný deň. Pekný deň. Pači. Ďakujem. Mama vie, že sem občas zajdeš? No, vie aj nevie. Určite to tuší. Však ju poznáš. A ty s Tomášom ako? Deje sa niečo? Nie. Čo by sa malo? Normálne spolu žijeme a je nám dobre. Nerobíš nejaké hlúposti? Možno. Občas. Ja neviem, moci, ja to mám teraz celé domotané. Počkaj, akože domotané, nerozumiem tomu. Ja neviem, čo so sebou. Vôbec sa nevyznám vo svojich citoch, ani v tom, čo chcem. Nepokaz si to, čo máš. Oci, ty si myslíš, že by som mala byť celý život už len družinárkou? Ja som chcela, aby si ešte študovala. Lenže ste ma prevalcovali. Ja robil na tvojej strane, keď si sa rozhodla, že chceš byť silou mocou učiteľka v škôlke. Áno, lebo Jadro chcel mať zo mňa len takú domácu puťku. Ale nič nie je stratené, ešte môžeš študovať. Vieš, že ja ťa vo všetkom podporím, nech by si prišla s čímkoľvek. Máš naviac. Teda nechcem znevažovať tvoju prácu s deťmi. Klobúk dolu, robíš to úžasne. Ale ten vnútorný zmetok svedčí o tom, že máš v sebe niečo nevysporiadané. Preto robíš tie hlúposti raz jeden, potom druhý, teraz bábetko. Ako by ti niečo chýbalo. Si mladá. Ešte máš všetko pred sebou. Ja si myslím, že keby si šla študovať, tak tá zmena by ti len pomohla. No a Tomáš aj bábetko ešte chvíľu by počkali.